Ale sevás! Uschla nakoniec za jeden deň. Včera som ju umýval a dneska už je suchá. Je čistejšia, sú tu nejaké flaky, ale relatívne čistá. Vyzerá to dobre. Takže to znamená iba jedno, že sa môžem pustiť do striekania. No, teraz už nie je cesty späť. No, máme to ostriekané. A vyzerá to... Však posúďte sami. Za mňa to vyzerá úplne na... Je to flakaté ako a to bude asi tým, že mám krivé ruky, ale však na dedinu stačí, nie? Takže najbližšie by som to určite urobil tak, že by sa prečalunila celá stropnica, čiže sme dali dole, dala by sa tam buď čierna látka alebo nejaký vzor, lebo čo ja viem, toto ako low budget, prečo nie, OK, ale keď chcete, aby to nejako vyzeralo, tak treba trošku investovať, lebo striekanie s prvom je dosť taká cigánčina. Ešte to musí samozrejme vyschnúť, aby som mohol povedať finálny verdikt, ale tak zase povedzme si, tento sprejik stal 6,50, stačili mi 2, takže keď sa bavíme low budget, tak je toto fakt ideál. No ale musím ešte počkať, kým to vyschne a som zvedavý na to, fakt som zvedavý. Ďalší deň za nami a ja som extra spokojný, keďže teraz, ako som to nehal vyschnúť, tak to vyzerá fakt dosť dobre. Keď sa na to pozriem takto z nejakého uhla, tak je ešte trošku vidno nejaké fliačky, ale vôbec mi to nevadí, keďže to bude v aute a nebude to tam tak vidno. Takže podľa mňa úplne super a za tú cenu tých sprejov je to podľa mňa absolútne ideálne. Predsa len, hovorím, jeden sprej stal 6,50, takže to je 13 € a za 13 € je to podľa mňa úplne že super výsledok. Keďže materiál na čalúnenie a lepidlo by vyšlo určite o mnoho viacej, takže namontujem to na auto a som zvedavý na finálny výsledok. No, je to oficiálne, takže cez anténku nám to tečie. Takže buď dotiahnuť, alebo po prípade trošku silikónu. Čo vymyslím. Dáme mu trochu knedle. Môže byť. Záhada vyriešená. Máme tu vinníka. Toto testenie už má svoje roky za sebou. Nemám samozrejme také isté testenie, ale mám tu ešte nejaké o-ringy, takže to vyskúšam takto. Sedí to tam celkom fajn. Idem ho tam vyskúšať namontovať a uvidí sa, či nám to stále tečie. Anténa je na mieste a ideme urobiť test tesnosti. No, vyzerá to dobre. Myslím si, že takto by to aj mohlo byť. Čiže už konečne môžem dávať stropnicu. Bomba. Musím to ešte raz poliať.
Stále sucho. Super. No práve som dokončil a výsledok je asi nejaký takýto. No takže finálny verdikt je, že za 13 € sa to fakt oplatí. Je to proste úplne maličký peniaz a relatívne vysoký efekt. Takto keď je to v aute, tak to nie je ani flakaté, čo som extrémne rád, ale nevadilo by mi to, keďže za 13 € nemôžem vymýšľať. Išlo to relatívne ľahko, stropnicu bolo dosť ľahké dať dole, väčší problém ju bolo dať hore. To by sa mi zišli aspoň dvaja. Ale nejak som to zvládol, takže za mňa super. Ako low budget vec je toto podľa mňa úplne ideál. Samozrejme ani pre čalu nie je žiadna drahá záležitosť, ale toto bolo lacnejšie a rýchlejšie. Nehovorím, že lepšie, ale bolo to lacnejšie a rýchlejšie. Takže asi toľko k tomu. Tak sa vidíme u ďalšieho DIY tuning low budget videa. No a teraz si idem upratať asi auto, no. Je to akože bordel, no. Akože trošku hnus, no. A tak, no.